stihla presvedčiť, aby do týchto 60 sekúnd vložili všetko, svoj volebný program a heslovito nás teda presvedčili o tom, že práve im do košíka treba dať loptičku. Začneme BME, pretože oni ako tretí prezentovali, takže strana BME môžeme minúta teraz. Takže ďakujem veľmi pekne za slovo, takže ako ste už videli a odznel náš volebný program, radi sme dostali vás hlasov len kvôli tomu, že náš volebný program vychádza iba metaforicky povedané zo zdravého sedláckého rozumu a snažíme sa podporovať veci, ktoré sú každému prirodzené a ktoré sú logické a mali podporiť rozvoj, či už ide v oblasti hospodárstva, oblasti rasovej tolerancie, v oblasti zdravotníctva a proste v oblasti každodenného života, s ktorými sa stretávate s problémami, tieto problémy čo najviac minimalizovať a čo najviac eliminovať. Takže ak sa teda rozhodnete pre nás, budeme veľmi vďační a myslíme si, že spravíte dobrú vec, lebo náš program nejde proti nám, nejdeme ani sami proti sebe, ideme s vami. Takže BME, vaša voľba zajtražka. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Teraz poprosím stranu S extempore, aby zahájili svoju minútu. No, tak prečo by ste mali dať nám loptičky? V prvom rade, pretože ich máme radi a sme sociálna strana, takže zahrňame širokú škálu ľudí, ktorým chceme pomôcť. Od najmladších až vlastne po najstarších. Preto si myslíme, že keď pomôžeme širokej verejnosti, tak to bude mať najväčší osob. A myslím si, že ako jediná strana sme sa najlepšie zamerali na práve spomínaný problém chudobu. Takže to je všetko z mojej strany. Ďakujem. No tak prečo voliť? Hlavne preto, lebo chcete zmeniť niečo, čo bolo doteraz. Myslím si, že všetci chcete, aby štát napredoval, aby napredovala Európska únia, aby sme sa všetci mali lepšie, aby sme sa nezadlžovali. Naša strana chce bojovať proti chudobe, sociálnemu vylúčeniu a ostatným problémom, ktoré tu sú, nie tým, že bude stále dotovať zo štátu, ale naopak, že bude sa snažiť zvyšovať nezamestnanosť a vzdelanosť, aby sa ľudia mali lepšie a aby naozaj všetko sa vyvíjalo tak, ako má, aby sme napredovali, aby sa zvyšovala sociálna úroveň. A to je asi tak všetko. Tak ak sa vám páčil náš program, tak môžete voliť nás. Dobre, ďakujem.